Kapely, lebo ešte čosi svieti. Vidíte na nás ešte trošku? Super! Takže po mojej pravici jeden z najvyšších... Jeden z najväčších gitárových uzelníkov, mágov, chalaniskov, fakt ako talent na všetko, nepopije, nepofajčí, nepomôže. Gitara. Števo Hodoň! Po mojej ľavej ruke. Ďalší talent na gitaru, vynikajúci spevák. Ohromné IQ, to ste ešte nevideli. Ako s týmto človekom sa nerozprávajte na nejaké odborné veci, lebo vás úplne zotre, ani sa s ním nehadajte. Ani sa s ním rovno nerozprávajte. Takže takto to chceš. Nebavte sa s ním, lebo on má vysoké IQ a proste s ním sa nedá normálne rozprávať. Ale nie, vynikajúci spevák, perfektný gitarista, Peťo Drábik! Poď sem ty. Kalanisko není z Martina, hej, praskla ti struna. A ty už máš novú? Si kúpil? Počas koncertu si bol kúpiť? Mu prásková strona bol si kúpiť. Šikovný chlapec.
No, basová gitara, najčerstvejší prírastok, síce hrá s nami 2 roky, ale najčerstvejší. Vynikajúci basák, vynikajúci muzikant, vynikajúci zvukár v telke, v slovenskej televízii. Výborný človek a dostal od nás takú rumúnsku prezývku, že osral desku, lebo na každej pumpe sere. Takže basová gitara Filip Angel! Cukriček na záver, naša čučorietka, zakladateľka kapely. Zakladateľka kapely, ministerka zemetrasenia, majsterka sveta v thaiboxe, kickboxe, jukeboxe a blowjobboxe. Nie, ona nás sekiruje, ona nás vraždí. To manažer nemá také slovo ako ona, pretože ona založila kapelu. Ona je kapelník, ona je šéf a hrá na bicie a volá sa Mirka Mia Hodonová! Zase ja. Ostal nám tu posledný člen kapely. Slnko zapadá, toho ho už vidieť nebudete, ale jeho spev si pamätať budete ešte dlho. Jeho mama je Ľuboš Slinko! Ďakujem. Ruky hore, alkoholici. Ruky hore. Ruky hore. Dáme si posledný refrén pre alkoholikov. Ďakujem za príležitosť.